Toto je legenda medzi legendami, mobil Nokia 3310. Predalo sa z neho viac ako 120 miliónov kusov a doteraz o ňom kolujú historky, že ho nadizajnoval sám Chuck Norris. Vraj sa mu v pevnosti nevyrovná ani diamant. Toto je zase Peter Chomanič. Petrovým koničkom je zbieranie telefónov. Vo svojom múzeu mobilov má viac ako 2200 všelijakých kúskov, a tak asi čo to o starých mobiloch vie? Čo si myslí o chýroch, ktoré sa šíria o Nokia 3310? Staré mobily určite vydržali viac, aj kvôli tomu, že boli väčšie a vlastne všetky ich súčiastky boli väčšie, čiže nedalo sa im tak ľahko ubližiť. Nokia 3310 bola skoro nerozbitný telefón. Ja som svoju napríklad dvakrát vyprala a dodnes to vlastne prežila. Ak to tvrdí Peter a spolu s ním aj celý svet, tak to bude asi pravda. Aby sme mali 100% istotu, rozhodli sme sa hypotézu o nezničiteľnosti otestovať. Samozrejme, v kontrolovaných podmienkach s vopred stanovenou metodikou a podľa exaktného merania. Slovami klasika, odio, au. Ale možno sme len otestovali chybný výrobok. Aj nejaký čas už od výroby prešiel, materiály mohli oslabnúť, aj vedkyňa možno spapala na obed priveľa halušiek. Tak skúsme dať Nokia 3310 ešte jednu šancu. No škandál, len minútka na ohni a už je úplne nameko. To aj slepačie vajce je na tom lepšie. Aj keď možno ho len trocha začadilo a v skutočnosti mu nič nie je. Zašli sme preto pre istotu za Petrom Valkom, pánom z autorizovaného servisu Nokia. Fíha. Či by nám ho neopravil. Tak myslím, že je rozstavená aj tá základná doska, ktorú by oprava nebola možná, čiže neprežil. A ani druhý Peter nevyzeral, že by ho chcel zaradiť do svojej zbierky. Spoje v telefóne sú samozrejme cínové a ten cín sa topí pri vysokých teplotách, takže bude asi vo vnútri zaliatá a bude skratovať, aj keby náhodou sa snažila fungovať. V mene spravodlivosti sme dali 3310 poslednú šancu. Tento raz sme ho otestovali v situácii trocha viac zo života. Nebonznite nás Chuckovi Norrisovi, ale výsledok našich exaktných meraní je definitívny. Nokia 3310 určite nie je a nikdy nebol nerozbitný telefón. Aby ste nás ale neobvinili, že to len z nudy ubližujeme bezbrannej elektronike a nič z toho, tak tu sú naše zistenia, ktoré vyplynuli počas testu. Zistenie číslo 1. Mechanické poškodenia sú najčastejší spôsob úmrtia mobilného telefónu. Zhodli sa na tom obaja naši experti, ktorých rukami prešli tisíce pacientov. Najčastejšie z toho, čo mám pokazané, sú naozaj ručne pokazané, čiže utopené, rozbité, predené automat a tak ďalej. Najviac sa asi stále kazia, či už v minulosti, alebo aj dnes, rozbité displeje a flex káble, ktoré spájali buď večka alebo vysúvačky. A asi najviac by v tomto prípade pomáhala práve tá prevencia. Najlepšia prevencia toho zariadenia, aby vydržalo čo najdlhšie, je vyvarovať sa pádom. Zistenie číslo 2. Dajte si pozor, aby ste svojmu mobilu ešte viac neublížili, keď sa ho budete pokúšať chrániť. Samozrejme, nemyslíme teraz na obaly, tie používajte. Pozor si ale dajte na hliníkové, tie môžu zhoršiť signál. Ale buďte ostražití pri ochranných nálepkách na obrazovku. My ich ani nepreferujeme, lebo na trhu existujú rôzni výrobcovia podobne pofiderní a ľudí to zvádza potom na to, že si zaplatia drahé fólie, ktoré ten telefón môžu ešte práve poškodiť. No boli také prípady, že sa dala dole fólia, lepidlo už nešlo, potom sa musela meniť dotyková plocha a podobne. Na väčšine dobrých a normálnych telefónov tá dotyková plocha, väčšinou označovaná ako Gorilla Glass, je dostatočne kvalitná na to, že nie je potrebné tam dávať akúkoľvek ochranu typu fólie alebo podobne. No a napokon zistenie číslo 3. Čo ti vrti? A kde je telefón? Smrť všetkých cestujúcich. Na skutočne nezničiteľný mobil sa asi ešte načakáme. Medzičasom sa však podarilo spraviť nezničiteľné aspoň to najcennejšie, čo v ňom máte. Vaše dáta. Kedysi sa zálohovali tak, že ste prepísali kontakty z telefónu do papierového diára. Dalo sa aj cez počítač, ale bolo treba drahý kábel, špeciálny softver a prášky na upokojenie nervov. Pri súčasných smartfónoch je to už oveľa jednoduchšie. Samozrejmosťou pri všetkých tých Androidoch, Windowsoch a iPhonoch je aj automatické zálohovanie.
kontaktov, kalendára, hoci čoho, všetkého, ak to povolíte nastavenie. Nie, že by pohľad na takýto ohník a váš mobil v ňom bolel menej, keď budete mať zálohované dáta, ale neprídete o videá svojich detí alebo číslo nádejnej frajerky. Bodaj by sa horšie nestávalo. Odporúčanie našej prísne vedeckej komisie teda znie: nebuďte lenivci a pri moderných smartfónoch spravte tých pár ťapnutí navyše a zálohujte. Viac rád, tipov a trikov ako na to nájdete dole pod videom. Ahoj, volám sa Gabika a som YouTuberka. Ak chcete pomôcť s údržbou svojho telefónu, aby vám vydržal čo najviac, tak mňa alebo mojich kolegov nájdete v každej YouTube predajni. Radi vám s tým pomôžeme, aj keď nie ste našim zákazníkom. A nezabudnite, že základom je prevencia. Napríklad také zálohovanie dát odporúčať 10 z 10 OutuGuruov. Vidíme sa na budúce.